Idem robiť špagety, ktoré miluje môj syn. Dáme si olej. Tak, resíme trochu cibulku. Ako sa hovorí, láska ide cez žalúdok. A mám oveľa radšej ľudí, ktorí sa o niečo snažia, ako tých, čo iba závidia. Dáme tam aj vegetu. Takto pripravené mäsko. Ideme ešte dusiť. Toto je niečo, čo volám, že riziko času, lebo riskujete tým, že zavaríte obyčajnú paradajkovú šťavu bez konzervantov, že sa to pokazí. Ale ja to mám od môjho ocina, túto konkrétne, lebo svoju som už minula. A sú tie šťavy úplne že úžasné. A ono to neskutočne vonia. A je to od môjho ocina šťava, našiel si čas, spravil ju a ja teraz urobím pekné špagetky s mäskom. Ako inak, originál talianské špagetky. A vo finále to vyzerá takto. Dobrú chuť!